Katka, som psychologička, terapeutka čínskej medicíny a veľmi rada by som vám dneska povedala zase takú jednu zaujímavosť. Prečo by ste mali spievať? Všetci. Ja si pamätám ešte z môjho detstva, ja som strašne milovala, keď sme sa ako kamaráti zobrali a niekto zobral gitaru. My ostatní sme napríklad spievali. Tiež som hrávala na klavíri aj na flaute ako dieťa, takže tá hudba išla stále so mnou. Psychicky je to taká očista ten spev, ale aj fyzicky. Pretože my keď vlastne, ja som to spomínala vo videu o tibetských misách, že som sa venovala viac tým vibráciám, že my si predstavujeme, že náš svet je nejaký hmotný a že žijeme v nejakom hmotnom svete, ale v podstate je to všetko len nejaká energia, nejaká vibrácia. Niekto sa dokáže vyliečiť z doslova nevyliečiteľného, pretože má takú vnútornú silu a tak dokáže zmeniť tú energiu v tom vesmíre, v tom svete, že si to dokáže uštrikovať do zdravia. Vlastne tá vibrácia, to je základ všetkého, preto aj tá hudba lieči, lebo tá vibrácia je liečivá. Kedysi melódia, tóny boli v takých frekvenciách a také stupnice sa používali, ktoré boli len liečivé. Potom sa to zmenilo, bohužiaľ, a dostali sa do popredia frekvencie a zvuky, ktoré od toho liečenia majú veľmi ďaleko. Aj hudobné nástroje, ktoré ešte stále využívajú tie liečivé frekvencie, tie tibetské misy, čo som vám ukazovala, tá kalimba, tie zvonkohry, čo ste mohli vidieť v tých mojich predošlých videách, tak menia vibráciu prostredia. Keď si to preložíme na telo, doslova môžeme cítiť tú vibráciu, ako nami prechádza. Mení to vibráciu organizmu, lebo aj my nejako vibrujeme. A preto, čo by sme mali spievať? Pretože ten spev nie je len tá vibrácia, ktorá je liečivá, ale dôležitý je spev, pretože sa dokážeme cez ten detoxikovať, dokážeme si prečistiť organizmus, pečeň potrebuje kyslík, my sa tým spevom zhlboka predýchame, vydýchneme tie toxíny, nadýchneme tú liečivú energiu. Takže to je jedna výhoda spevu. A druhá výhoda spevu, chcete mať dobré vzťahy, spievajte si. A je dokázané, že keď dvaja spievajú, nemôžu sa pohádať.